Tak ľudia, prešlo ráno, tu je moja sestra a nič sa neudialo, ja vám ukážem, že je ráno. Nevšímajte si to žlté, tam sme nechtiac nechali loptu. Tu máme terasu. My sme vám len chceli povedať, že prešlo ráno a sme zvedaví, čo sa bude dneska diať. Určite možno. Dneska vyjdú na mojom novom kanáli, som ešte nepovedal o ňom. Marek Frajer nový, vyjdú určite tiež videá, ale aspoň myslím, ak bude mať čas, pretože sa chcem aj trošku zabaviť, takže zatiaľ, dovidenia. Dovidenia. Čaute.